Ahojte všetci, vítam vás u nového videa, ktorý bude špeciál za 200 odberateľov. A to bude môj prvý vlog na tomto kanáli. Zajtra 19.8. ideme na dovolenku na 3 dni do Tatralandie v Liptovskom Mikuláši. Tak. Ja teraz idem spať, bo o 5.00 skoro ráno musím vstávať, bo o 6.00 ideme. Tak, zajtra sa vám ozvem. No, už je 5 hodín ráno, idem sa naranejkovať a prezliesť. O pol šiestej idem na autobusovú zastávku a tak pred šiestou nám ide autobus. Tak, potom sa vám ozvem. Tak, už je 6 hodín, akurát idem na autobusovú zastávku. No, ja už tu čakám na autobus akurát. No, akurát prichádza autobus. No, tak, ja už som v autobuse. Smerom na Poprad a stávať pojeme druhým autobusom do Liptovského Mikuláša. No, sme vystúpili v autobuse, je 7 hodín aj 5 minút. Ďalší autobus ide o 8.45 do Liptovského Mikuláša. Tak. Budem musieť teraz hodinu a 3/4 čakať. A ešte zistil som, že som si nechal nabíjačku doma. Mám 11%. No, fakt super. No, už nastupujem do autobusu. Dobre, ja ho tam obsadím. Samo vzadu? Na 5, hej, dobre. 8.45 je. Čo? Čo? Nabíjačku si kúpim v Liptovskom Mikuláši. Čo som si zabudol doma. Teraz. Tak, idem autobusom už do Liptovského Mikuláša. Takže sa už strašne teším. Najprv pôjdeme do Tatrandy, až potom večer pôjdeme do nášho penziónu. Takže pôjdem aj s kufrom, aj so všetkým do Tatrandy, lebo že vraj až o druhej sa tam môžeme ubytovať. Takže si budem musieť všetko dať do skrini, dúfam, že sa mi to tam vyjde. A aj krásny výhľad z autobusu na Tatry, takže najviac sa teším na tú Tatrandy. To zrýchlo ide. Aj som zvedavý, jak bude vyzerať ubytovanie, aké pekné bude. Tak, stále som v autobuse a teraz jeme cestu na Poprad. Takže
No, teraz ideme hľadať Tatrandiu a dneska nebudem natáčať už, keďže mám 3% a nabíjačku som si zabudol doma, takže si kúpim novú nabíjačku. Tam pri Tatrandii, tak kde je blízko, predávajú nabíjačky a no, preto ideme prv do Tatrandy, lebo že až o druhej sa tam môžeme ubytovať, kde máme penzión. Takže dneska ideme rovno do Tatrandy a až večer tam pojeme. Takže tak. No, už som v našom penzióne. Akurát najprv sme išli na Tatrandy, až potom sme sa šli ubytovať. Tu je moja poschodová posteľ. No, a dneska sa mi stala taká vec. Ale nemohol som natáčať, pretože som mal vybitý mobil. Ako som už spomínal, zabudol som si nabíjačku doma. Takže jak sme išli sem z aquaparku, išiel som si ju kúpiť pri Tesku, kde predávajú mobily, a tam aj nabíjačka. Kúpil som si nabíjačku a prišiel som sem a dal som si hneď nabiť mobil. Behom pár minút sa tak proste ja som počul, že som si umýval zuby a počul som, že sa akože ťuklo, akože sa odpojilo z nabíjačky a znova sa napojilo, že raz vybíjalo, raz nabíjalo, som počul. No, prišiel som ku nej a ak som ju opačil, tá taká horúca bola, až som si na nej ruky popalil. Tak potom som ju radšej vyťahol skoro zo zastrčky a keď som ju opáchal, tá normálne smrdela, ako keby horela, alebo čo. Taký ten som mal dneska. Tak som si zobral mamin adaptér z tej novej nabíjačky. Z tej novej nabíjačky som si dal kábel do toho a tak si nabíjam mobil, ale strašne pomaly aj tak nabíja. A dúfam, že budem mať dosť percent na to, aby som zajtra mohol natočiť tobogány. Ale len jeden tobogán bude v tomto vlogu, lebo o tobogánoch natočím samostatné video. O tom. Takže zajtra sa vám ozviem. No, akurát idem do Tatrandie. Akurát, už je sobota. Tak, teraz vám natočím moje dve najobľúbenejšie tobogány. A ostatné tobogány uvidíte v nasledujúcom videu, kde dám všetky tobogány. A o druhej, každý deň zvyknem v Tatrandy koncert. A aj z toho koncertu vám to natočím. Скоро зомбо.
Pour à ma vie, salarié, ces misères, c'est l'enfer. Je cherche paradis, puis hommage à du sasso du gars. Pour mes pommes, flexi ma gomme, flexi ma gomme, flexi ma coco, flexi ma coco, flexi ma coco, flexi ma coco. Yo, chef qui vient à bord, chef qui me gère à bord. J'ai laissé ses records. Yeah. Pas mettre un jeu pour la pile à l'autre que les travailles. Yeah, yeah, yeah. Très beau grand pivot, on s'en met la chine, tout ça, mais yeah, yeah, yeah. Ça va se jouer vidéo sur la porte à gravir. Et yeah, tchou, tchou, ne vignons pas dire, mais tu vas choisir quoi, yeah. No, už som na izbe z Tatravandy. Zajtra už ideme domov. Takže ukončím toto video. Ak sa vám video páčilo, určite dajte like alebo odber a určite si pozrite nasledujúce video všetkých tobogánov, teda takmer všetkých, bo niektoré nešli, ktoré som dneska natočil. Urobil som samostatné video tobogány, takže si určite pozrite nasledujúce video. A ja sa s vami lúčim, dajte like a odber. Čus, čus, čus.